Vítajte na mojich narodeninách. Ahojte. Predpríprava na narodeniny. Máme tréning za sebou. Sa fúka larina, smyčka. Rodičia, veľmi pekne ďakujeme za pomoc pri prestieraní stola. Poďte sa občerstviť, keď chcete. Tuto. Aj pitie môžete. A ty si prišla na oslavu? Áno. Komu? Lare. Karol, čau. Už bola pripravená celá armáda. Za chvíľku sme začali krajať tortu. Ale ešte predtým sme pustili 658 000 krát túto pesničku. Prosím? Až neskôr. Neskôr príde Spider-Man. O 12:30. Vy môžete piť kolu? Fakt? Aj ty? Zvykom vo svete capoeiry je, keď má niekto narodeniny, tak každý jeden musí zahrať s tým dotyčným v rode. Veľmi pekne ďakujem všetkým deťom, ktorí si zahrali s Larou. No, môžeš to sfúknuť. Super. Cibulová. Nech to dám kamarátom, ale ja som nakoniec. Denis, môžeš mi pár vidličiek podať? Keď rodičia majú pokoj konečne. Čokoláda, ja. Pizza nesmie chýbať. Dobrú chuť. Tevaďa. Fönök. Jak sa vám ľúbi oslava? Dobre? Kuricu ti dám ešte. Maťo? Chutí. Dobrá je. Cibulová. Nie. Aká? Ovocná. Dobre je to torta. Deti majú tortu, ale sledujte tam tých rodičov. Konečne majú pokoj, keď sa vymenili s nimi. Rodičia si hádžu na plošť. Kapal, te is egyél. Nem merek magyarul beszélni benne, mert szlovák izéről. Nem baj. Ez diétás? Aha. 5000 kalória. Az nem baj. Nem hát, szülinapom. Ja. Te is egyél. Ez csokis? Igen. Ilyet? Aha, de én vékony szem. Az úgy. Ez így jó? Te nagyon tudod. Köszönöm. Puszka.
Tak, dorazil Batman konečne. Priateľský Batman. A ideme spraviť show. Môžeš, poď. Hej! Teraz každý vynieky reky. Lína! Bodok si lína pod. Bodok si lína Klára. Bodok si lína pod. Decka, poďte sa. Ideme tancovať, decka! Nám čipma. Lara, daj tam ruku. A budeš aj ty Spider-Man. Hugo sa nebojí. Ukáž sem do kamery, prosím ťa. Dám. To nehryze vôbec, sa nechce brániť. Nepohryzol ťa ešte? Ale raz. A vidíš, že čo sa stalo? Jaká má zuby tie dve? Niečo vypadlo. To je zeminál. Čo to bolo? Kakao. Kakao. Niečo vypadlo dole. To je zemina len. Daj mu ho na hlavu sem, na to. Latino, to sú nápady. Čakaj, natočím. On sa ho nebojí. Hej! Pomohol. Tak veľmi pekne ďakujeme nášmu Spider-Manovi za krásny deň. Veľmi si to vážime a máme ťa veľmi radi. Všetko najlepšie k narodeninám, Lára. Nech si šťastná a zdravá. Všetko najlepšie, nech máš veľa kamarátov. Všetko najlepšie, sa ti dali v škole a samé jednotky. Všetko najlepšie, Lara. Všetko najlepšie, Lara. Všetko najlepšie k narodeninám, Lara. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie k narodeninám ti prajem, Lara. Všetko dobré. A Larának nagyon boldog születésnapot, és köszönjük a Latinónak, hogy rendezte ezt a bulit. Köszönöm, Dorka. Všetko najlepšie, Lara, k narodeninám. Nech sa ti darí v škole a samé jednotky, žiadne dvojky ti prajem. A nech veľa šťastia máš v capoeire. Laruška, všetko najlepšie k narodeninám, veľa šťastia, zdravia, veľa úspechov v capoeire. Lara, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si mal veľa jednotiek a dobrých kamarátov, aby sa ti darilo v škole. Všetko najlepšie, Lara. Všetko najlepšie, Lara. Užij si svoje narodeniny. Všetko najlepšie, Lara, nech sa ti v škole darí. Všetko najlepšie, Lara. Nech máš veľa úspechov v capoeire. Díky pekne, Mami.
Všetko najlepšie, Lara, veľa zdravia, šťastia a lásky. Si naša najlepšia kamarátka. Všetko najlepšie, Lara. Všetko najlepšie, Lara. Kamaráti, ďakujem za najkrajšiu oslavu na svete. Veľmi vás ľúbim.